Budova Materského centra Stonožky Slnečka a jej okolie prešli počas dvoch mesiacov niekoľkými úpravami. Tie boli dlhodobo plánované, pretože rekonštrukcia celej budovy je rozdelená do niekoľkých fáz. V prvej fáze sa pred dvomi rokmi zrekonštruovala strecha. V druhej fáze prišli na rad obnova vonkajšieho plášte budovy a jej odlohčenie. Prebehli odkopové práce e, okolo celého objektu, dala sa tam drenáž a tým sme vlastne odvodnili, pretože najväčší problém bol, a, bol voda a keďže to je starší objekt, tak a, nám tam mažičku do toho zatekalo a následne tie veci, ktoré sa vnútri objavovali, ako opadávanie, omietky a podobne. Čiže týmto krokom sme, sme odvodnili, no a zároveň sa obila, otrkla celá budova a nahodil sa nový obodový plášť, ktorý teda už je s modernými materiálmi. Vďaka týmto úpravám je objekt sanovaný a zachránený od predchádzajúcich problémov je dobudovaný aj nový prístrešok pre mamičky s deťmi, kde si v prípade nepriaznivého počasia môžu odkladať svoje kočíky. No a taktiež nová dlažba okolo objektu. Nie je to malá investícia, ale bolo to dlhodobo plánované a teda začlenené mestom do nášho rozpočtu, čiže bolo to vykonané z rozpočtu mesta Senica. Materské centrum je po renovácii už otvorené a mamičky s deťmi sa môžu vrátiť k svojim aktivitám. V budúcom roku, kedy by mala prebehnúť tretia a posledná fáza opravy budovy, by centrum voľného času chcelo zrekonštruovať vnútorné priestory materského centra.